Dobrý deň, vítajte v Južnej Koreji, tu za mnou je hlavné mesto Seoul a sme tu na pozvanie spoločnosti Samsung Electronics, konkrétne divízie Telco, teda tej, ktorá je zodpovedná za vývoj a predaj zariadení telekomunikačnej techniky, to znamená mobilné telefóny a tablety. Naše prvé dojmy z tejto ázijskej krajiny sú úžasné. Je to krajina plná šikovných a usilovných ľudí s vysokou hustotou obyvateľstva a ten vývoj, ten tu doslova pulzuje. V tomto videu sa pozrieme na to, v čom sú vlastne základy obrovského úspechu spoločnosti Samsung, uvidíte jej históriu a takisto aj to, kam vlastne vývoj smeruje. Tiež sa pozrieme do Soulu, aby ste videli, ako sa v Koreji vlastne žije. Mimochodom, máme tu takú zaujímavú situáciu, že najnovší revolučný produkt od spoločnosti Samsung, teda smartfón Galaxy S3, tu v Koreji zatiaľ v predaji nie je, zatiaľ čo v západnej Európe sa predáva od 28. mája a na Slovensku od 4. júna. Tu si ľudia počkajú na LTE verziu a práve na LTE sa pozrieme špeciálne, teda na rýchle mobilné pripojenie, aby ste videli, čo vlastne umožní takýto spôsob pripojenia. Máme špeciálnu príležitosť, že môžeme porovnať telefón mobilný, ktorý vytvorila spoločnosť Samsung ako prvý mobilný telefón. A tu máme produkt, ktorému sa spoločnosť dostala teraz, Samsung Galaxy S3. Takže keď si to porovnáme, prebehol celkom malý čas, ale napriek tomu tá dizajnová zmena je obrovská. Ivan, čo to znamená pracovať pre korejskú firmu? V čom je podľa teba ten úspech toho, že korejská firma ako je Samsung je na Slovensku tak úspešná, ako práve je? Korejská firma je podľa mňa úspešná nielen na Slovensku, ale je úspešná celosvetovo a tie kľúčové vlastnosti alebo charakterové črty, kam sa Korejci dostali, sú práve pracovitosť, odhodlanie, nasadenie a nazval by som to zápal pre spoločný cieľ, ktorý chcú dosiahnuť. Je to presne o tom, že keď som nastupoval do tejto spoločnosti pred 4 rokmi, v tej chvíli sa Samsung, čo sa týka telefónov, bol niekde na 4. alebo 3. mieste v predajnosti v mobilných telefónov a za tie 4 roky sa prepracoval až na čelo, takže ja si myslím, že to hovorí úplne za všetko. Je to jednoduché pracovať pre korejskú firmu? Samozrejme nie je to vždy úplne jednoduché, ale ako hovorím, preto Samsung má rád ľudí, ktorí milujú výzvy, ktorí idú do všetkého po hlave a ktorí jednoducho chcú niečo v živote dosiahnuť. A takto to vyzerá v predajni mobilných telefónov v Soule, pričom máte aj možnosť doplnkových služieb, napríklad vygravírovanie svojho nápisu na váš mobilný telefón. Toto je spôsob prezentácie spoločnosti Samsung v jednom z najväčších obchodných centier a predávajú sa predovšetkým mobilné telefóny s podporou LTE. Toto je dôkaz toho, že máme nový prístup a odborníkov na slovo zobratých bereme do našich videí. A tento raz je to šéfredaktor magazínu Techbox, Roman Calík. Ahoj. Ahoj. Ako ty vidíš tú zmenu voči minulosti, to znamená ten starý telefón a dneska to, čo dneska používame, napríklad Galaxy S3 alebo Galaxy Note? No, bol to rok 1988, možno niektorí si myslia, alebo si pamätajú, že Samsung je nejaká mladá značka, najmä na Slovensku, pretože u nás pred pár rokmi o Samsungu nikto ani nevedel, ale keď si to spočítate, to je 24 rokov, vlastne od 88. od výroby prvého telefónu, ktorý sme videli, až po dnešnú S3. Čo sa zmenilo, dá sa povedať, že všetko. Úplne od základu zostalo možno len telefonovanie a zmenil sa aj celkový feeling z ovládania telefónu, pretože prvá vec je tá, že nedržíte ťažkú tehlu, ktorú naozaj nemôžete nosiť vo vrecku, ale v kufriku. Dnes máme vreckové telefóny. Potom sa zmenilo to, že dnes už skoro zabúdame na nejaké hardverové tlačidlá, ktoré podľa mňa mali svoj význam, lebo ste cítili, vlastne mali taký pocit nejakej odozvy. To sa dnes už tiež mení a vlastne, ako všetci vieme, smartfóny majú dotykové displeje. Samsung na to išiel pri vývoji S3 trošku inak, že snažil sa to prepojiť opäť s prírodou, snažil sa vytvoriť telefón, kde budete cítiť, že niečo stláčate a napríklad cítite alebo počujete žmunko od vody, keď sa dotýkate displeja. Čo sa zmenilo, to by som tu mohol byť naozaj veľmi veľa. Farebné displeje, máme tam multimédia, sú tu siete. Možno je dobre povedať, že v Koreji všetko fičí na LTE sieti, o ktorej my, a to sme si mysleli, že Slovensko je v rýchlosti a v dátových sieťach veľmi ďaleko, tak tu ani nepredávajú skoro 3G verzie telefónov. Hej. Takže aj toto sa zmenilo. Jednoducho dáta, browzovanie internetom, fotografie, fotoaparáty a tak ďalej. A to keby sme išli hlbšie k tej S3, ktorá nie je len nový telefón s Androidom 4, ale tam naozaj sa snažili v Samsungu vymyslieť nové funkcie, ako že vám nájde tvár, pomenuje vo fotogalérii a môžete priamo tým ľuďom, ktorých teraz odfotíte, môžete im priamo poslať fotografie jedným klikom, tak
toho je veľmi veľa, čo sa zmenilo, takže veľa. Súčasná Južná Korea je moderná, dynamická krajina, plná pulzujúceho biznisu, všade je množstvo automobilov, predovšetkým domácej značky Hyundai a Kia. Južná Korea ale nezabúda ani na svoje historické korene a napríklad dobový sprievod môžete stretnúť aj na medzinárodnom letisku. Aktuálna výzva podľa mňa na Slovensku je hlavne telefón Galaxy S3. To je telefón, ktorý sme videli napríklad v Londýne a dá sa povedať, že v týchto dňoch prichádza aj na Slovensku. Ako je to s distribúciou tohto telefónu, čo sa týka farieb, pamäťových kapacít a teda vlastne kde všade sa bude dať tento telefón kúpiť? Takže na základe informácie, keďže si ju dostal a bol si s nami v Londýne na oficiálnom predstavení telefón Galaxy S3, a ti môžem dnes len potvrdiť, že plníme to, čo sme slúbili a oficiálne začíname predávať telefón od 4. júna. Bude v ponukách všetkých operátorov vo verzii 16 GB a v obidvoch farebných vyhotoveniach. To znamená takisto v keramickej bielej a takisto v kamienkovej modrej. Čo sa týka tých pamäťových kapacít, tak tam boli takedy ohlásené tie verzie 16, 32, 64 GB. Neosvedčilo sa to pri tých veľkých kapacitách? Je to lokálne trh od trhu. My na Slovensku sme sa rozhodli predávať verziu 16 GB práve kvôli funkcionalite telefónu, nakoľko telefón obsahuje pamäťový slot na pamäťovú kartu. Dá sa ten telefón krásne rozšíriť o ďalších, máš až 64 GB. Podľa našich očakávaní zákazníci oveľa radšej využívajú túto možnosť rozšírenia pamäťa, ako je pevná pamäť teda. Tak ja prajem všetko dobré tomuto telefónu a dúfam, že sa stane naozaj úspešný. Ďakujem veľmi pekne, takisto prajem všetko dobré.